Čaute, takže vítajte u ďalšieho vlogu s Ravenom. Takže dneska som v Novom Meste nad Váhom a je tu aj moja segra. Čaute. Takže ideme cestou domu a je tu kostol. To není kostol, ty debil. No dobre, kaplnka, no, nemôže sa niekedy zmýliť. Kostol je hentam, ale nevadí. A stávajú tu pekný starobijec. Tu pôjdem, keď budem starý. To má jedinú výhodu, že ti nesem nakúpiť, že? No, takže moja sestra mi dnes nakúpila, lebo sme boli v Kauflande, svojej malej segre som niečo kúpil a pre seba. Ale pre seba mám len Coca-Colu, takže to je na hovno. A je tu dosť veľký starobinec, ten hrnček si nevšímajte, ten je pre kamoša. Takže ideme cestou domov na Hajovky, takže aby ste si nemysleli, som v Novom Meste nad Váhom. Toto není v Malackách. Cestou domov pred chvíľou poprchalo, ale jak vidím už nepoprcha. Takže je niekoľko hodín, povedz koľko? Ja neviem, odkiaľ to mám vedieť. Ona nemá mobil. Starý človek. Doma, ale víte, akurát chotinu. To keď ten mobil zvoní a vibruje, tak stôl sa rozpadol. A dobre, budem mať nový. Alebo aj Fabia. Ja budem nový mať. Kedy? Po stromke. Porad. Sigel a mobil. Maminka mi to skúdila. Dobí. Drž hubou. Ale ešte to je ďaleko, že? Vedie len júl. Zatiaľ si vydržím, aj keby som to On vydrží všetko. To som skúšal. Hodil som ho z druhého poschodia. Lebo je to jedno. Preto ho hodil z druhého poschodia. Druhé poschodie zase není tak vysoko, ale prežil to. Ešte aj spadne na chodník, debil. A prežil to. A zákaz parkovať. Takže, čo vám ešte poviem? Natáčať sa už bude menej, lebo mi pribudla chémia. A to je úplná debilina, lebo to nejak ja som si myslel, keď som mal 7, že zmiešaš nejaké debiliny a že to buchne napríklad. To sa robí už na strednej, ale toto je také, že sa musíte učiť úplne látky a tak. Takže... Preto nie som šprt. Má samé jednotky, pozor na to. Takže, čo vám ešte poviem? No už nemám nič povedať. Takže... Vidíte? Zeleno-rúžovú. Typická šprtka. Zelená a rúžová. Kto vyspojil zelenú a rúžovú? Nikto. Ani debil. A žena so strechou na hlave. Motherfucker. Cestou domov je tu veľa domov. Ale vole, ujo opravuje auto. Je to výcet. Rozumíte mi? Jak to je blbý. Už neprší, takže mi natáča sami lepšie. Je tu veľa starých domov, ale veľa malacky sú trošku mon. Takže uvidíme sa asi 3. na koncerte Dohoda. Ale ešte pred dohodou, lebo tam bude krik jak hovado, len kvôli tomu, že tam je o nejakej druhej v noci, o jednej Mike Spirit. A ideme tam s mojimi kamarádmi. Nie len s chlapcami. Takže... A jeho frajerkou. Hovno, ja už nemám frajerku, takže to si domyslíte. A ide tam nejakých 5 dievčat a ináč sami chalani, takže v poradku. Ticho, auto. A dobre, tak Čaute. ešte nekončíme, ešte máme pred sebou dosť. Keď to na bicykli zastavíme, prechod, dobre, nezastavíme. Takže, zákaz hrať sa na ulici! Profis! Ináč, dobre, môj najväčší vzor je Gogo, to už viete, ale musím to stále opakovať, lebo on je úplne dobrý slovensko-český vloger. Takže, dávajte pozor. Dobre? Takže, čaute a uvidíme sa od druhého dielu.